Má každý pacient s IBS so syndromom dráždivého čreva aj SIBO syndrom, syndrom prerastania baktérií v tenkom čreve? Pravdepodobne nie. No najpravdepodobnejšie je, že každý pacient so syndromom dráždivého čreva má nejaký stupeň neporiadku v tenkom čreve. To znamená buď menej závažný dysbiózu, poruchu mikrobiomu, alebo až závažnejší stupeň poruchy mikrobiomu tenkého čreva a to je SIBO syndrom. A dobré na tom je, že s IBS si ťažko poradíme, to znamená, nevieme ho diagnostikovať, nevieme ho liečiť. Ale SIBO syndrom je omnoho jednoduchší na diagnostiku aj na liečbu. Moje meno je Dana Vavricová, pracujem viac ako 20 rokov ako internistka. A téme krehkého trávenia IBS a SIBO syndromu sa venujem už niekoľko rokov. Prečo sa teda viacej máme zamerať na diagnózu SIBO ako na IBS? No je to preto, lebo sa ľahšie diagnostikuje a ľahšie sa lieči. Približne 70%, podľa posledných informácií a štúdií, približne 70% pacientov so syndromom dráždivého čreva majú aj SIBO syndrom. Ako sa diagnostikuje IBS, syndrom dráždivého čreva? Ťažko. Ten pacient pochodí po doktoroch, výsledky vyšetrení výjdu v poriadku, sú negatívne, pacient má ťažkosti, no je relatívne zdravý. Aká je liečba IBS? Veľmi symptomatická. Ten, kto má hnačku, dostane lieky na hnačku, ten, kto má zápchu, dostane lieky na zápchu a ten, kto má bolesti, dostane lieky od bolesti. Ako je to pri SIBO syndróme? Diagnostika SIBO syndrómu je o niečo jednoduchšia, pretože vieme, čo máme hľadať. SIBO syndrom sa dá diagnostikovať aj klinicky, to znamená lekár, ktorý naň myslí podľa anamnézy, podľa toho, čo ten pacient rozpráva, podľa výsledkov vyšetrení, ktoré sú v poriadku a podľa efektu liečby dokáže diagnostikovať SIBO syndrom aj bez akýchkoľvek iných vyšetrení. Keď chceme mať nejaký papier a nejaký objektívny nález, tak je dobre urobiť si dýchové testy. Najjednoduchší dýchový test na SIBO syndrom je vodíkový dýchový test. To znamená, dýchame vydychovaný vzduch do prístroja, ktorý meria hladinu vodíka. Pokiaľ mám trávenie v poriadku, tak po zjedení cukru ten dých sa nezmení. Pokiaľ mám trávenie v neporiadku, pokiaľ mám neporiadok v tenkom čreve, tak tento cukor, ktorý ja zjem, vypijem, tak rozkladajú baktérie, ktoré tam robia ten neporiadok. A v tom prípade stúpa hladina vodíka a ja ju diagnostikujem vo vydychovanom vzduchu. A takto elegantne a jednoducho sa dá diagnostikovať SIBO syndrom. Ako sa lieči SIBO syndrom? No na rozdiel od syndromu dráždivého čreva vieme príčinu, to znamená, alebo vieme hlavný ten mechanizmus, čo nám robí ťažkosti. To znamená, sme zameraní na dve veci. Jedna vec je zníženie hladiny baktérií alebo mikroorganizmov v tenkom čreve, to znamená antimikrobiálna liečba, či už antibiotická, tabletková alebo antibiotická, nejaká napríklad nefarmakologická výživové doplnky, to znamená zníženie počtu mikroorganizmov a potom hľadanie a ovplyvnenie príčiny vzniku SIBO syndromu. A tým môže byť napríklad porucha motility, porucha pohyblivosti tráviaceho traktu, alebo to môže byť nedostatok tráviacich šťav. Takže pacienti, ktorí chodia s syndrómom dráždivého čreva roky po lekároch a roky hľadajú nejakú príčinu, je dobré, keby sa posunuli v svojom pátraní a zamerali sa na SIBO syndrom, aby k svojmu lekárovi, ktorému prídu, ho inšpirovali alebo aby sa spýtali na túto diagnostiku, pretože mnohí lekári, najmä prakticky o tejto diagnóze nepočuli, pretože to je diagnóza, ktorá má len niekoľko rokov. Ale určite o nej počuli všetci gastroenterológovia a určite vás nasmerujú. Buď priamo na nejakú liečbu, alebo teda aj na diagnostiku s dýchovým testom. Dýchové testy v mojej ambulancii robievam buď v Partizánskom, alebo v Bratislave. Link na dýchové testy a krátku konzultáciu k nim nechávam pod videom. Ak vás táto informácia zaujala alebo môže pomôcť niekomu vo vašom okolí, posunte ju, zdieľajte ju, určite urobíte niekomu radosť. Majte sa pekne a príjemné trávenie.